Vážení občania, v priebehu minulého týždňa ste si mohli vo svojich stránkach nájsť žarnovický občasník, ktorého prílohou je aj zberový kalendár odpadu na rok 2022. Žarnovický občasník je štvrťročník, ktorý je distribuovaný bezplatne do všetkých dostupných domácností mesta Žarnovica a prímestských častí. Najbližšia realizačná uzávierka žarnovického občasníka je 25. februára 2022. Taktiež je možnosť bezplatne uverejniť spomienky. No, vydavateľ si vyhradzuje právo v prípade, že bude vlastne tých spomienok veľa na odmietnutie, keďže na jeden žarnovický občasník je vyhradená jedna strana. Príspevky sa môžu posielať aj elektronicky na adresu redakcie michaela.vočková@žarnovica.eu alebo osobne na oddelení kultúry, mládeže a športu. Ďalej by som chcela informovať širokú verejnosť, že tento rok sa vlastne nebudeme lúčiť tradičným sprievodným programom so starým rokom, ale nový rok privítame novoročným ohňostrojom, ktorý vlastne o polnoci na nadvorí kaštieľa odpália mestskí policajti. Tak dovolte mi pri tejto príležitosti vianočných sviatkov, dúfam, že ste ich prežili v kruhu svojich najbližších. A keďže začína za pár dní nový rok 2022, dovolte mi, aby som vám zablahoželala pevné zdravie, pohodu, šťastie, lásku, porozumenie a úctu medzi všetkými ľuďmi. Máme tu koniec roka, čas trošku bilancovať. Začal by som možno tým, čo sa udialo v poslednom mesiaci, teda v decembri. A možno potom pôjdeme aj trošku viacej dozadu v rámci celého roka. Ten projekt, ktorému som venoval, alebo sme venovali najviac energie v tomto roku, Centrum integrovanej zdravotnej starostlivosti, sa už dlhšiu dobu chýli ku koncu. Už priam by som aj bol rád, keby už bol ukončený. A verím, že tými poslednými krokmi, ktoré sa udiali v tomto mesiaci, už naozaj sme ten projekt z našej strany projektových manažerov ukončili. Teraz v decembri sa nám podarilo podpísať posledné nájomné zmluvy. To znamená, že od januára budúceho roka sa občania Žarnovice a prilahlých obcí môžu tešiť nielen na nového gynekológa, ale aj na urológa. Diabetologička sa vráti. A takisto bude od januára aj nové pracovisko rentgen, to znamená radiológia. Tým pádom máme kapacitu zdravotného strediska na 100% naplnenú. Takisto by som ešte spomenul, že aj v areáli alebo v blízkosti zdravotného strediska nastali nejaké zmeny. V decembri sa podarilo ukončiť rekonštrukciu parkoviska. Sú tam nové parkovacie miesta. A takisto som veľmi rád, že sa podarilo spraviť nový prístup od Bystrickej ulice, to znamená od autobusovej stanice alebo od tých panelákov. Teda dnes máme do areálu zdravotného strediska už nielen ten jeden hlavný prístup, respektíve jeden od lekárne Altea, ale aj tretí prístup. Toľko k zdravotnému stredisku. Verím, že ho budete navštevovať čo najmenej a keď už tam budete, tak to, čo vám ponúkne, bude naozaj dostatočným komfortom pre vás. Dovolte mi ešte povedať pár slov ku kaštielu. Tam sa nám tiež tento rok podarilo splniť to, čo sme si naplánovali. A teraz v tomto mesiaci boli ukončené stavebné práce na externej infraštruktúre. To znamená, že aktuálne už do kaštiela máme zavedenú vodu, kanalizáciu, elektriku a plyn.